Roláda so šľahačkou patrí k obľúbeným múčnikom, ktoré sa hodia na všedné aj slávnostné príležitosti. Táto roláda sa pripravuje s pudingom a bez múky. Vďaka pudingu sa roláda neláme. Na prípravu cesta potrebujeme 4 bielky, 4 žltky, 80 g cukru, 1 balíček vanilínového cukru Dr. Edgar, 1 balíček pudingu originál s vanilkovou príchuťou Dr. Edgar. Na náplň potrebujeme 250 ml smotany na šľahanie, 30 g práškového cukru a 1 balíček Smetafixu Dr. Edgar. Na ozdobenie budeme potrebovať 2 zarovnané polievkové lyžice práškového cukru. Použijeme plech na pečenie s veľkosťou 30x40 cm a papier na pečenie. Najprv vyšľaháme bielky na tuhý sneh. Vďaka pridaniu štipky soli bude sneh pevnejší. Použijeme elektrický ručný šľahač na najvyššom stupni. Nádobie šľahacie metly musia byť čisté a odmastené, inak sa sneh nepodarí. Sneh je správne tuhý, ak v ňom po reze nožom zostane viditeľný rez. V mise zmiešame žltky, cukor a vanilínový cukor. Vyšľaháme elektrickým ručným šľahačom na najvyššom stupni do peny. Potom zľahka ručne vmiešame pudingový prášok a tuhý sneh s bielkou. Pudingový prášok nahrádza múku. Roláda sa potom neláme, keď sa po upečení roluje a je pekne pružná. Takto pripravené cesto rozotrieme na plech vyložený papierom na pečenie. Vložíme do predhriatej rúry a pečieme približne 8 minút. Starostlivo sledujeme čas. Roládu nesmieme vysušiť, inak by sa pri stáčaní lámala. Pri pečení vždy rešpektujeme skúsenosti s vlastnou rúrou. Po upečení vyklopíme ešte teplú piškótu aj s papierom na pečenie na pracovnú plochu a ihneď zrolujeme, inak roláda popraská. Piškótu môžeme zrolovať dvomi spôsobmi. Prvým variantom je, že upečený korpus prevrátime vrchnou stranou na utierku, odstránime papier, na ktorom sme piekli a spolu s utierkou zrolujeme. Tento postup použijeme pri piškótovej roláde, ktorá je náchylná na popraskanie. Druhým variantom je, že piškótu zrolujeme aj s papierom na pečenie ako na videu. Tento postup je vhodný pri roláde bez múky, pretože vďaka pudingu je piškóta pružnejšia. Roládu necháme vychladnúť. Medzi tým pripravíme náplň. Dôkladne vychladnutú smotanu na šľahanie s cukrom a Smetafixom vyšľaháme elektrickým ručným šľahačom do tuha počas 2-3 minút. Najprv šľaháme na najnižšom stupni, potom na strednom stupni. Vychladnutú piškótu rozbalíme a opatrne z nej stiahneme papier na pečenie. Šľahačku rovnomerne rozotrieme na piškótu po celom povrchu. Na okrajoch necháme asi 1 cm voľný. Roládu opäť stočíme. Nakoniec roládu poprášime práškovým cukrom.